Dvaja neprofesionálni fotografi, Vladimír Vlček a Jaroslav Janovčík, predstavili diváckej verejnosti rôznorodé motívy z prírody na vernisáži v Liptovskom kultúrnom stredisku. Nebude moje dielo dokonalé, ak nedostane. Vážené dámy, vážení páni, ctení hostia, dovolte mi, aby som vás privítala na výstave dvoch pánov. Pána Vladimíra Vlčeka a Jarka Janovčíka. Ja som veľmi rada, že môžeme práve my uskutočniť takúto výstavu. Mám v sebe všetkých 12 znamení, prach stela v mojom vnútri pramení. Jaroslav Janovčík pochádza z Poturny. Po absolvovaní strednej školy lesníckej v Liptovskom Hrádku pokračoval štúdium na Fakulte ekológie vo Zvolene. Pre náhlu cieľnú mozgovú priehodu ju však dodnes nedokončil. Pán Janovčík, aké motívy najradšej fotografujete? Vlastne fotografujem všeho chuť, znamená múda prišla a idem potom foťák dobrať a idem fotiť, tak všeho chuť. Strašne rôzne. Vladimír Vlček pochádza z Jamníka, vyštudovaný elektrotechnický inžinier, profesne sa venuje programovaniu. Fotografii sa venuje od vysokej školy, fotí všetky prírodné motívy, ale najčastejšie sú to hory. Za ich fotografie získal aj svoje najdôležitejšie ocenenie. Pán Vlček, existuje nejaké objektívne kritérium na posúdenie kvality fotografie? Ja si myslím, že nie. Možno to najlepšie kritérium je, že fotka má zaujať na prvý pohľad. Predpokladám, že ste za svoj život urobili veľké množstvo fotografií. Ako dlho alebo ako často ste lovili niektoré zábery, ktoré majú úžasné svetlo? Niečo sa podarí na prvý raz, niečo sa mi nepodarilo doteraz. Takže pri krajine človek musí mať trpezlivosť, musí mať dostatok vôle sa tam vracať a musí mať aj hodne šťastia. Ako sa vám pracuje v Hradockom Art Studiu? Ja myslím, že Hradocké Art Studium je dobré a dôležité združenie neprofesionálnych umelcov. Škoda, že nemá takéto priestory výstavné, to je možno jedna z tých najpodstatnejších vecí, čo mu chýba. Čo vás spája s pánom Janovčíkom? S Jarkom ma spája priateľstvo a aj ten cit pre fotografiu, aj tie témy, ktoré fotíme. Obaja fotografi sa môžu pochváliť významnými úspechmi na rôznych domácich aj zahraničných výstavách, čím robia dobré meno Liptovskému Hrádku aj jeho Art Studiu. Eva Zahradníková, Televízia Liptovský Hrádok.